Čaute, dnes ideme zahrať Minecraft, tentokrát normálny a nie hardcore. Kto si pamätá naposledy, vie. Fú, teraz ideme hrať normálne, lenže už teraz vidím, že to bude obrovský problém, keďže sme sa spali úplne niekde. Ja ani neviem, kde to mám nazvať, proste púšť. Spali sme sa v púšti. No, ale mám nápad. Poďme toto proste preskúmavať a ideme zistiť, čo tu je, lebo fú, zas púšti. Bože, ja tak nemám rád púšť. Naposledy, keď som to hral, tak som sa spal tiež v púšti. No, aspoň si zoberieme tieto tyčky. Aspoň to, keď už nič, iba púšť, pani Bože, iba sama púšť. No, paličky máme. Tieto kvetinky na kaktuse, to je také zaujímavé, tieto nové updaty, mi sa to páči, ale občas je to divné, no nevadí, nevadí. Ideme preskúmavať púšť. To je čo? Nejaká suchá tráva. Ó, to si zoberiem. Pevnina, ale... pevnina. Jo, tak to dobré. No, toto si zoberiem, to sa mi bude hodiť. Á, ešte toto. Ináč, ľudia, napíšte mi do komentárov, čo by ste chceli, aby som natočil napríklad inú hru ako Minecraft, len nie nejaké extra náročné hry, lebo zase nemám taký silný klon, ale nejaké menšie, napríklad Roblox alebo nejaké iné menšie. Napíšte mi do komentárov, že čo by som mohol zahrať a ja to ak tak zahrám, alebo ak nie, tak proste budem mať na to dôvody, buď tá hra je veľká, ak to bude nejaká hororovka, tak proste nie, ja sa hororoviek bojím. Nechcem mať v noci, že nebudem vedieť spať, nie je to tak zlé, ale naozaj ja sa bojím hororoviek. No, to by sme mali, ale teraz ideme preskúmavať. Pane Bože, to je samá púšť, čo ti šibe? Ježišmaria, samá púšť, pre Boha. Fú. Dobre, fajn. Ja sa vám ozvem, keď niečo normálne nájdem. Ľudia, neuveríte, ale po niekoľkých minútach hľadania som našiel dedinu, konečne. Mám extrémne málo hungerbar, no to je jedno, proste toho, čo mi môže behať, takže budem mať jedlo. Konečne. Meso, to sa zíde. Nice, čaute villageri, tam je džungľa, yes. Ja som to už normálne bál. Že si budem musieť dať iný svet. Dobre. Fuj. Som sa normálne bál. Crafting place. Golem. Fú. No, na takto si netrúfam, takže to si radšej poviem niekde do džungle. Bolo by dobré, kebyže nájdem, kde majú to železo. Toto je pekné. Nič. Už sa bude aj stmievať, sa idem vyspať. Bolo by dobré, kebyže tu nájdem niekde kovárnu, to som chcel, kovárnu. Nech si môžem vyrobiť nejaké veci. Dúfajme, že tento svet budem hrať dlho a nie, že skapnem. Ale ak skapnem, už nevadí, lebo to keď už aj skapeme, sme dead.
tak môžeme hrať ďalej, ale v hardcore to tak nefunguje proste. Čože škoda, ale bohužiaľ. No, Bráško, ty ma pustí spať. Ďakujem. Máte zle tie dvere, ale nevadí. No, chlapci, nemáte tu niekde kovárňu? Prosím. To asi nie. Nič, čo som chcel. Ale majú tu ovce, ale tu majú iba jednu ovcu. A ja potrebujem viac oviec. Mačička, ty tu čo? Čierna mačka. Ahoj. Čau. A ona sa ma bojí. Potom budem mať jamačku. No. Idem sa ešte v chvíľu zdržať v tejto dedine. Tam majú hore dačo, ale tam nejdem. A určite tam budú mať ozu. Nevadí, ja si aj tak idem vykraftiť také veci. Dôležité je, že som našiel one. Tieto veci, čo mám. Dobre, keď budem v tej džungli, tak sa vám ozvem. Bože, to je nekonečná džungla. Ale máme jednu výhodu. Dámy a páni, čaká nás normálny svet. Idem zase skočiť tam hore. Idem zase. Zase idem to spraviť. No tak. Držte mi palce. Čakaj, ja toto dám preč. Ja to dám preč. Jablčko. No. Držte mi palce. Ak zomrem, tak ja už neviem ako. Dobre. Modlíme sa. Geronimo! Prežil som to. Ale tam dole by som nechcem padnúť, takže... strom, to si idem poťažiť. Potrebujem získať nejaký kameň, alebo kebyže nájdem normálnu dedinu, tak sa budem klaniať normálne. Normálne sa budem klaniať a hocičo robiť. Toto trvá riadne dlho, toto ťaženie tých stromov, takže... Čo? Toto sú akože listy, či čo? Sranda. Keď sa to dám. Rambler. Áno, pes. Bože, to je vlk. To nie je pes, to je vlk. Dám z tejto tyčky. Idem si vyrobiť crafting table. Podťažíme pár stromov. A ahoj. Ja viem, že to je vlk, ale... Hej, akože ja viem, že to je vlk, ale mne sa páči, keď to je pes. Je proste psík, ale... to je vlk. Počkaj, kde je? Kde je ten vlk? Ja tu je. Nemám kost. Môžem mu dať jablko? Ahoj. Jablko nechce. A vlastne psi, či vlky, neviem, či majú radi jablka. To len pán. Wolverpool? Nie, ja som bývalý Deadpool. Nie, ale pozor, ja som bol kedysi Deadpool. Ja som bývalý Deadpool. Alebo ako Doktor Eggman. Šialený vedec. No, naťažíme ešte pár stromov. Spravíme si veci a ideme na výpravu. A kebyže mám kost, tak si toto vlka berem, ale bohužiaľ. A dámy a páni, ľudia, lidičky, toto bude séria, takže... A vlastne to som už robil. Jaj. Mám som menej prstiť kecať. Ak sa vám bude... Ak sa vám bude video páčiť, nezabudnite dať like. A to som mal podať na konci videa. Prepáčte, ja sa ešte učím. Pardon, prepáčte, ja sa ešte učím. To je tretie video, takže ešte stále sa učím o tom, čo mám vraviť. Počúvaj. Tak. Tam nechcem padnúť.
Prosím, ale dúfam, že toto nie je nejaký ostrov. Ja potrebujem nájsť normálnu pevninu a nie naháňačky si tu robiť, namotávačky po lúke, či planinách, či čo to je, či kerejonej. Prdeli sme to. Počkej. Máme achievementy? Ozaj, ja chcem potom robiť achievementy ľudia, takže tak. A to sú prasiatka. Že to sa ovčičky, to sa prasiatka, my potrebujeme ovce my potrebujeme. Ale počkaj, toto mi pripomína seed, ktorý som mal ja. V mojom svete mám jeden taký svet, ale tam som si to robil troška po svojom, nie úplne poctivo, ale bohužiaľ je to môj Minecraft, takže ja si v ňom môžem robiť čo chcem, to si zapamätajte. To je, že kto to ako bere podvládanie, proste som si troška pomohol, tak bohužiaľ. No, takže tieto dreva. No, my sme vyšli stade, toto si musím prehodiť. Tak, my sme vyšli stade a teraz ideme tadeto. Koník, ahoj. Ja, počkaj, nemôžem mať nič v ruke. Čau, bracho. No, ty ma veľmi nechceš, ale aj tak nemám sedlo, takže si ťa nemám ako zobrať. To je taká škoda. Fú, sa nechcem spať. Akože je tam uhlie, ale keď síce opatrne... to je, to pohode. Čo je tam dole? To sa mi nepáči. To sa mi nepáči. Tam nechcem ísť, tam sa bojím. Tam si to povie hlup do nejakej mega jaskyne a na to sa absolútne necítim, keďže mám také veci ako, no, dovidenia. Takže hodíme si crafting table, spravíme si krumpáč, ideme si poťažiť kameň a ideme naťažiť nejaké veci. Yes, máme achievement a ľudia, ak budete chcieť, budem plniť aj achievementy, ale zase nejaké extrémne ťažké, to až potom pozdejšie, ale takéto ľahké achievementy, to kľudne budem plniť. Pekne postupne. Začína sa stmievať. No, sme dead. Myslím, že sme oficiálne dead, alebo musíme sa zakopať pod zem. Fú, toto bude veľmi zle, to uhlie... Fajn si ho naťažím. Počkaj, sekeru potrebujem. To čo je? To čo to je? Niečo som tu videl. Ja to je... Bože, to je pravda, som sa zľakol. Fuj, ja neznášam toto. Jaže, to je taký skeleton, či čo? Ja som sa riadne zľakol. No, uhlie. Dávaj, ber. Musíme sa skryť, lebo nás pôjdu príšery, ako v Minecraft filme. Kto videl Minecraft film? Dajte like na toto video, kto videl Minecraft film. Alebo napíšte do komentárov, ale ja by som potreboval, ale radšej lajky budú pekné. Lajkujte, len lajkujte, keď sa vám video páči, lajkujte, keď sa vám nepáči, dajte dislike, alebo napíšte dôvod, prečo sa vám nepáči, čo by som mal zmeniť. Ale teraz nebudeme riešiť to, že sa ideme asi okamžite, ale že okamžite zakopať pod zem, pretože mám také už dobré veci. Mňa asi porazí. Tu nič není. Troška pobežíme. Ježiš. Pane Bože. Čo teraz, ľudia? Čo teraz? Jau. To bolo. Slepica, nemám čas na teba. Neviem, kto si... toto je zle, toto je veľmi zle. Musíme sa, bohužiaľ ľudia, musíme sa... Ale nemusíme sa zakopať pod zem. Nemusíme sa zakopať pod zem, myslím, že môžeme robiť takýto tajný priechod do jaskyne. Ja, to takto. Tak, zakopeme. A sme v bezpečí. Tak. A sme v bezpečí. A všetko je tak, že všetko je v poriadku, nič sa nám už nestane. Prečkáme tú noc a všetko bude v poriadku. Treba myslieť pozitívne. Potom to lepšie proste ide. Keď myslíte negatívne, tak... nie je to dobré, vlastne čo sa myslí. No. Robíme si zo... Čakaj.
8 torčiek. Dáme to tu, na tento hlavný vchod. Ešte sem. No, škoda, že nemám on. Ľudia, teraz mi skoro vyskočilo srdce. Teraz som sa fakt... Fuj, toto bol extrém. Prečo som to vôbec vykopal? Ja nerozumiem tomu. Prečo som to vykopal? Ja naozaj neviem. Ja neviem naozaj. Prečo som to vôbec vykopal? Bože, takéto stresy tu robiť. A že vraj pokojná, miromilovná hra, také stresy si tu robiť. Preboha. Toto nám netreba. Počkaj, ja sa troška si to tu vykopem. No už počujem zombíkov, jasne, koňak. Ľudia, koľko trvá noc v Minecrafte? 20 minút? Toto bude riadne dlhé video. Ešte si tu vykopem. A ešte trocha. Zoberieme si aj troška kameňa, troška si zvýšime túto miestnosť. Ale ja neviem, počkaj. Začalo, no ešte pár minút, ale asi toto video už nebudem zbytočne naťahovať. To točím aj tak dlho. Tak môže byť. Dobre. No, iba na Fíno, tu je noc ako v pekle. Dobre ľudia, spravíme to takto. Ukončíme to tu a ja budem hrať troška off-screen, ale ozaj iba trocha, aby vám nič neušlo. Nájdem si nejaké vec, možno nájdeme nejakú dedinu a tam iba skončím a budeme pokračovať tu na YouTube. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Môj kanál je Wolverpu, píšte do komentárov, píšte názory, hocičo a čaute.